ty si bol kedysi viac cigán, jak si teraz nezdal sa ti? Že keď si bol mladý, sa na ťa pozriem a bol si taký, že ektromák a teraz keby to je až ťažké na tebe spozorieť. Čo ti jebe? Akože, jak teraz vyhrám? Je biely? Podľa mňa ty si prešiel takou podobnou vecou, jak Michael Jackson. Tebe jak jebe, ty kokot. Vôbec, extrémne som na to hrdý. Že som zgáďovateľ? Že si zgáďovateľ? Vôbec. Transgáďo. To tomu ver. Kamo, tuto vyzerá, že pomaly až jak No však bráško, ale ja som chcel vyzerať jak chápeš? Ale nielen ty vlasy, ale proste taký tmavý, máš tam také črty a teraz... To je filter, bolo. A teraz posúďte sami. Mohol si podľa teba stáť, keď bol Mowgli, vieš. Mowgli sa dal medzi opice a začal normálne sa tak správať a sa tak meniť aj všetko. Nemôžete, že ty si proste že znamená, že si zgáďovateľ a že až biochemicky sa tvoje telo prispôsobilo okoliu? Ne, to ma vyzerám jak proste starý romak, starý polocík. Podľa mňa nevyzeráš. Však kokot jebe ti, že mám však ty. Podľa mňa sme podobne. Mám úplne inú farbu, úplne iný oteň. Tak sa viacej opaloval. Proste vôbec. Ty chodíš viacej na dovolenky, jak ja. Vôbec. Ja sa práve, že slnku vyhýbam, kámo, čím som starší.